určite pravidelne chodiť, keďže sme obyvateľe Starého Mesta, tak mala si už bude vyberať svoju trasu na prechádzku a bez odbočenia sem asi to nedáme. U nás v Moskafe je najväčším základom psíčkarské desatoro, ktorá má niekoľko teda takých vážnych bodov na to, aby sa tu nielen ľudia, ale aj psíkovia cítili bezpečne a pohodlne. A prvá zásada je, že môj psík má všetky povinné očkovania, všetky povinné návštevy u veterinára. Druhá vec, môj psík, moja zodpovednosť. Aj keď je to kaviareň pre psíkov a máme tu pre nich rôzne mozky, stále musíme myslieť na to, že pes, ja som majiteľ, čiže ja zodpovedám za jeho stav. Do kaviarne chodím len so socializovaným psíkom. Štvrtý bod je, rešpektujem ostatných labkáčov a ich páničkov. U nás je čivava rovná doge, doga rovná sa čivava. Nikto tu nemá papierového psíka, nikto tu nemá pre nás nejakého orieška. Všetci sú to absolútne rovnakí klienti a tak by som chcela, aby pristupoval jeden aj k druhému. Piatý bod je, do kaviarne prichádzam s vyvenčeným psíkom. Kaviarne nie je venčisko. Hej. A to je vlastne rovno aj šiestý bod. Kaviareň je miesto, kam chodia ľudia na to, aby si mohli dať kávu a nemuseli proste Bobíko alebo Harika zavrieť doma v byte, ale aby ho mohli zobrať so sebou a necítili sa nejak kameňovaní alebo šikanovaní ostatnými ľuďmi, ktorí nemajú psíka v iných kaviarniach.